Asi každý z nás ako malé dieťa sníval o tom, čím by sa chcel stať. Niektorí z nás chceli byť doktormi, iní hasičmi, niekto zas učiteľom alebo aj princeznou. Jednoducho sme chceli robiť to, čo nás bude baviť. Podobne rozmýšľal aj čínsky filozof Konfucius, keď vyslovil myšlienku: vyber si povolanie, ktoré budeš milovať, a nebude dňa, kedy budeš musieť pracovať. Pozvanie do štúdia dnes prijal Michail Grežďo, študent masmediálnej komunikácie. Popri štúdiu na FMK pracuje ako reportér v spravodajskej relácii Krimi, ktorú vysiela televízia JOJ. Dnes nám prišiel porozprávať o tom, ako sa dostal k tejto pracovnej ponuke, čím je reportérska práca zaujímavá a najmä, ako si plní svoj sen z detských čias. Michail, ahoj, vítaj u nás v štúdiu. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Kedy si si poprvýkrát uvedomil, že televízia je prostredie, v ktorom by si chcel pracovať? Ono, toto som si uvedomil už asi v zásade úplne, keď som bol malý chlapec, už od 10 rokov. Naozaj som bol každý večer nastúpený pred telkou a čakal som na tú 7 hodinu, na tú 19, kedy sa vysielajú správy. Čo je vtipné, vždy to bola Jojka. Ako naozaj vždy moja taká srdcovka, vždy mi bola taká ľudsky najbližšia, aj teda stále je. A teda som si vždy predstavoval, že tam niekedy možno budem ja, že ja budem na tej druhej strane a niekto možno takto s takýmto snom sa bude pozerať tam na mňa v tej telke. Čiže v zásade od malička. Zvolil si si práve preto aj štúdium na FMK? Nad vysokou školou som rozmýšľal celkom dlho a s tým, že ja som už strednú školu absolvoval, ktorá súvisela s masmediálnou komunikáciou, tak som chcel prirodzene asi v tomto pokračovať, keďže som aj vedel, že by som sa chcel asi v týchto mediálnych kruhoch pohybovať. Tak preto som potom hľadal takéto školy. Čiže či už to bola žurnalistika, nad ktorou som uvažoval, alebo práve táto masmediálna, alebo potom ešte v Bratislave ďalšia masmediálna. Ale v zásade som si vybral FMK pretože som bol na dni otvorených dverí. A už vtedy ma zaujalo, že to bolo také veľkolepé a tak sa to odlišovalo od tých ostatných škôl, na ktorých som tiež absolvoval dni otvorených dverí. A taktiež som počul od kamarátov, od mojich známych starších, ktorí sem chodili, boli študentmi. Takisto som si pozeral, akí ľudia odtiaľto vychádzajú, či sa reálne dokážu zamestnať v tej praxi, či si nájdu to miesto, svoje nejaké pôsobisko v tých médiách. A toto tiež celkom pekne vyzeralo, malo to dobre tie hodnotenia, čiže týmto ma zaujala táto škola, preto som si vybral práve FMK. Kedy a akým spôsobom si sa dostal k pracovnej ponuke v televízii JOJ? Ako som sa dostal k tejto pracovnej ponuke? Ono treba povedať, že najskôr ešte predtým, ako vôbec som uvažoval nad tým, že by som oslovil možno JOJku, tak som sa snažil dostať do mestskej televízie. Tam mi to úplne nevyšlo. Ono to bol aj čas tých lockdownov veľkého covidu. Čiže možno aj toto tam zahralo nejakú tú úlohu, že prečo sa mi tam nepodarilo dostať. Ale v zásade tam ani nehľadali ľudí, ktorých by v tom čase obsadzovali. Čiže to bolo také moje sklamanie, že sa mi to nepodarilo možno na tej prvej zastávke, ktorú by som mal absolvovať pri ceste do nejakej celoštátnej televízie alebo do nejakého celoštátneho média. A keď si spomeniem, tak do JOJky som niekoľkokrát posielal životopisy na rôzne oddelenia a vždy mi došla tá istá odpoveď, že nehľadajú brigádnikov, lebo samozrejme som bol ešte v takom veku, že som chodieval na brigády a tak ďalej. A teda nikdy som nemal takú tú pozitívnu odpoveď, že by možno ma chceli vidieť, vyskúšať alebo niečo. Čiže toto nie, ale potom po maturite som si povedal, že som tak rozmýšľal vlastne, bol lockdown, maturita a rozmýšľal som, že čo vlastne chcem so sebou robiť teraz, keď do vysokej školy mám ešte ďaleko, nemám brigádu, proste, že čo budem robiť. Tak som si povedal, že skúsim to, tak som oslovil som priamo marketingové oddelenie televízie JOJ a to už malo potom celkom rýchly spád, že naozaj sa s nimi veľmi príjemne komunikovalo. Na druhý deň ma vlastne od toho prvotného kontaktu, telefonátu nášho,
tak som už bol v tej Jojke, že naozaj som tam prišiel na ten pohovor. Teraz si možno predstaviť, že ježiš, pohovor v Jojke, že čo to musí byť. A takto som tam aj išiel, naozaj som sa triasol, celý som bol spotený a nevedel som, že čo mám od toho vôbec očakávať, od tohto stretnutia. Ale celkom pekne a veľmi príjemne to prebehlo a nakoniec som sa nemal naozaj čoho obávať. Bolo to naozaj veľmi ľudský prístup, všetko. Čiže asi takýmto spôsobom som sa tam dostal. Dohodli sme sa, že tam absolvujem mesačnú neplatenú stáž, ale nejakým spôsobom som tam s nimi ostal dlhšie, niekoľko mesiacov, a teda začal som tam s nimi pracovať vo veľmi príjemnom kolektíve, veľmi naozaj úžasní ľudia, veľmi dobre spomínam na toto obdobie a potom som prešiel na spravodajstvo. Aké boli tvoje bezprostredné reakcie potom, ako si sa dozvedel, že ťa vzali do televízie Joj? Tak prirodzene som bol šťastný, tešilo ma to, pretože to bolo niečo, o čom som sníval, chcel som to robiť a keď sa mi to podarilo, tak som naozaj bol z toho úplne unesený a nevedel som tomu uveriť. Ešte niekedy doteraz mávam také myšlienky, že preboha, že ty si uvedomuješ, čo robíš vlastne. Takže asi takto. Bol som šťastný. Naozaj ma to teší, stále ma to teší a som veľmi vďačný, že môžem robiť to, čo ma baví a to, čo ma naozaj napĺňa. Približ nám, aké boli tvoje pracovné povinnosti na marketingovom oddelení? Na marketingovom oddelení som bol vlastne bol som súčasťou tímu, ktorý vlastne mal na starosti sociálne siete, čiže Instagram, Facebook, TikTok, a vymýšľal som teda rôzne príspevky zaujímavé, ktoré by mohli osloviť toho diváka na sociálnej sieti. Fotili sme napríklad hercov z našich seriálov, takisto aj ľudí zo spravodajstva, čiže tie osobnosti tej televízie. Robili sme s nimi rôzne vtipné videá a toto sme potom, alebo teda som nejakým spôsobom spracovával už v počítači, čiže dal som tomu možno aj nejaký grafický návrh a následne sme to publikovali, plánovali tie príspevky a bolo to veľmi zaujímavé, ale čo bolo veľmi zaujímavé a veľmi som si užil natáčanie show Československo má talent. Vtedy som vlastne prvýkrát videl takú veľkú produkciu, toľko ľudí, ktorí majú na starosti celé to nakrúcanie, a bolo to neuveriteľné naozaj, že prvýkrát som to videl a vlastne som bol aj súčasťou toho tímu, ktorý sa podieľa na tom, aby to celé fungovalo, aby to celé klaplo, aby to dobre dopadlo. A teda, čo sme robili na tom talente, tam sme robili tiež rôzne videá s moderátormi, porodcami, účinkujúcimi. A tí ľudia boli naozaj veľmi milí, všetci ochotní, príjemní. Čiže dobre spomínam aj na toto, na Československo má talent. A ešte môžem spomenúť, že v rámci teda môjho pôsobenia na marketingovom oddelení som bol aj na mojej prvej služobnej ceste. Bol som v Košiciach, dovtedy som v Košiciach nikdy nebol, takže som si aj toto veľmi užil, že aj v rámci tej roboty som potom, keď som mal odpracované a natočené, čo bolo treba teda na sociálne siete, tak som si mohol pozrieť to mesto. A takže príjemné s užitočným. V súčasnosti teda pracuješ ako reportér v spravodajskej relácii Krimi. Aké boli tvoje začiatky? Nemôžem úplne povedať, že by to bolo niečo extrémne náročné, čo by sa nedalo zvládnuť, ale určite to bola pre mňa veľmi veľká výzva ísť do niečoho takéhoto. A ako to vyzeralo na začiatku, samozrejme som musel prejsť skúškami, čiže som sa stretával s tými skúsenými redaktormi, reportérmi, ktorí pracovali už v televízii, a vlastne som s nimi pracoval. Čiže skúšali ma nejaké možno živé vstupy, prvé reportáže sme skladali, učili ma možno vyskladať tú reportáž správne, že čo je dôležité najviac na tej vypichnúť, ktorú informáciu, ktorú dať na začiatok, ktorú dať do stredu. Čiže všetko som sa tam s nimi učil na tých začiatkoch. Musel som prejsť celým tým procesom, aby som pochopil, ako to funguje. Chodil som s nimi do terénu. Najskôr som vždy chodil so skúseným redaktorom, ktorý išiel do terénu, mal naozaj nejakú aktualitu, možno čo sa dialo práve v meste. Tak som vybehol s ním a teda zároveň ako on to pripravoval do večerného vysielania, že v skutočnosti, tak ja som si to pripravoval tak pomimo v rámci teda tých skúšok, a potom keď som si to spracoval, tak mi to
kontrolovali a dávali mi spätnú väzbu, či už vedúci vydania, už samotní tí redaktori, teraz už moji kolegovia, alebo v neposlednom rade aj náš vynikajúci šéf. Spomínaš si aj na svoju úplne prvú reportáž, o čom bola a ako na ňu reagovali napríklad tvoji príbuzní? Áno, tak na svoju úplne prvú reportáž si spomínam veľmi dobre a neviem, či si to úplne chcem ponechať v pamäti, ale asi áno, v konečnom dôsledku. A bolo to veľmi stresujúce pre mňa, bol som v obrovskom strese, bol som celý spotený, lebo prvýkrát som išiel na tú výrobu bez toho skúseného redaktora, ktorý by ma podržal v nejakej situácii, keď by som to potreboval. Takže už som to bol naozaj ja a ten kameraman, ktorý sme išli na výrobu, bolo to z domova dôchodcov. A našiel som taký zaujímavý príbeh jedného staršieho pána, ktorý býval v tomto domove. A všetko bolo dohodnuté, prišli sme tam a už v rámci tej prípravy na to nakrúcanie, keď tam kameraman rozkladal tú kameru a pripravoval vlastne celé to nakrúcanie, tak ja som sa už snažil dať do reči s tým starším dôchodcom, teda, s ktorým som mal robiť rozhovor. A vtedy som zistil, že on úplne nerozpráva tak, ako by možno bolo potrebné, že jemu nebolo rozumieť a moc ani teda nebol výrečný, čo som sa snažil možno teda nejakými mojimi otázkami ho rozrečniť, ale nebolo mu rozumieť. A mne v tej chvíli to bolo veľmi ľúto, že možno som cítil aj nejaký ten tlak od mojich teda potenciálneho šéfa, vedúceho vydania a že naozaj mi verili a poslali ma tam v rámci teda tej skúšky a že teda asi to má nejaký zmysel, tak v tom momente som mal v sebe veľmi zmiešané pocity a musel som nejakým spôsobom zaimprovizovať. A v tej chvíli potom som išiel nakrúcať rozhovor s ešte jedným pánom, ktorého som sa pôvodne pýtal na toho prvého dôchodcu, o ktorom vlastne mala byť tá reportáž celá. Ale v zásade z toho rozhovoru vzniklo, že mi povedal niečo zaujímavé, od čoho som sa potom odpichol. A nakoniec tá reportáž bola o tom druhom pánovi, nie o tom, o kom to pôvodne malo byť. Čiže takto sa mi to tam celé zmenilo. Čiže bolo to pre mňa veľmi, veľmi stresujúce. A teda ako reagovalo to tvoje okolie na túto reportáž? Moje okolie, k tomu sa tiež viaže celkom vtipná historka. Ja som v tom momente, keď sa to nakrútilo, už to bolo hotové, postrihané, nevedel som, že či to pôjde v telke, kedy to pôjde v telke, či to bude zaradené do vysielania. Ani som nevedel, čo na to hovoria. Teda vedúci vydania a možno kolegovia, teda, čo by mali dať nejakú spätnú väzbu k tomu. A ja som v tom čase, asi týždeň potom nakrúcaní, išiel so sesternicou na Maltu na pár dní na dovolenku. A mali sme večerný let, čiže sme leteli v noci, večer. A ja, ako sme vystúpili z lietadla, zapnem telefón a začali mi nabiehať správy, že od známych, od kamarátov, od rodiny, že preboha, ty si bol v telke, že ani nám nepovie, že si v telke. A ja som vystúpil z lietadla, ja som nevedel, že budem v tej telke. Čiže toto bola tiež taká úsmevná situácia pre mňa. A tak sme to potom vlastne na tej Malte pri mori trošku oslavili so sesternicou. V redakcii spolupracuješ s viacerými staršími a skúsenejšími kolegami. Ako ťa medzi seba prijali? Musím povedať, že s istými obavami som do tej redakcie vstupoval, s tým, že naozaj som v takom veku nízkom a ostatní sú naozaj tam už dlhé roky. Niektorí, trúfam si povedať, väčšina od úplného začiatku televízie a majú tie skúsenosti, majú už ten terén úplne obehaný a vedia čo a ako. Ale na druhej strane som bol veľmi rád, keď som zistil, že sú tam veľmi milí ľudia, ktorí ti chcú pomôcť a predávať ti nejaké svoje tie skúsenosti. Čiže nestretol som sa tam s ničím takým, že by mi niekto možno, že by ma niekto bral ako menej cenného v tom tíme. A ja som zároveň taký, že keď niečo neviem alebo chcem niečo vedieť, tak sa nebojím to opýtať. Že na tom začiatku ja som sa naozaj pýtal a zisťoval a chcel som to vedieť. A takže tak. A s kolegami veľmi dobre vychádzam a aj sa stretávame často vo voľnom čase. Čiže naozaj nie sú to len kolegovia. Skupina JOJ 2. októbra spustila vysielanie novej spravodajskej televízie JOJ 24. Môžete diváci vidieť aj na obrazovkách tejto televízie?
Tu treba povedať, že my v našej redakcii sa nerozdeľujeme na spravodajstvo televízie JOJ a spravodajstvo JOJ24, ale naozaj sme jeden obrovský spravodajský tím, ktorý len dostal možno väčší priestor dostávať tie informácie k divákom bližšie a vo väčšom množstve, pretože na JOJ-ke ako také nie je na toto priestor, veď tam naozaj ide večer iba to spravodajstvo, možno v rámci dňa spravodajskej relácie noviny o 12:00, noviny o 17:00, ranné noviny, ale toto bol taký ten väčší priestor, ktorý sme dostali. Čiže áno, na tvoju otázku by som odpovedal, že každý, kto sa objavuje v tom spravodajstve televízie JOJ, sa istým spôsobom objavuje aj na spravodajskej 24. Opíš nám teda, ako vyzerá tvoj bežný pracovný deň? Čo všetko je náplňou práce takého reportéra? Neviem úplne, či mám bežný deň, pretože scenár krimi väčšinou píše sám život a tie okolnosti a tie aktuality, čo sa dejú okolo. Ale teda, ak by som ti to mohol v takom nejakom ideáli predstaviť, tak by to bolo, že ráno prídem do práce, to je taký základ, a potom buď už mám vymyslenú tému, alebo mám nejakú predstavu o tom, čo by som chcel pripraviť do večerného spravodajstva. A s touto témou, s týmto mojim nápadom prídem za vedúcim vydania a spolu to nejakým spôsobom prediskutujeme, povieme si čo a ako, kto je vhodný respondent, a možno veľakrát sa ten vedúci vydania ešte nasmeruje takým smerom, nad ktorým si možno ani nerozmýšľal. Čiže vie aj takáto porada pomôcť v tom nasmerovaní, ako to chceš spraviť. No a potom ten vedúci vydania buď tú tému schváli, alebo ju neschváli. Keď ju teda schváli, tak potom si obvolávaš tých respondentov a dohodneš si s nimi miesto, čas, kedy sa viete stretnúť. Možno približíš mu, o čom by si sa s ním chcel rozprávať, a pripravíš mu nejaké otázky, ktoré mu dopredu pošleš. Vo väčšine prípadov niekedy samozrejme idú z hlavy, že naozaj tam dáš otázku a on dá hneď odpoveď, ako kedy. Toto je už potom osobitné u každého toho respondenta. A potom následne, keď už mám dohodnutý ten čas a to miesto nakrúcania, tak si vypýtam od produkcie kameru. A potom už s tým kameramanom vyrážam na to miesto, kde sme sa dohodli, tam si nahrám respondentov, prípadne mi nahrá kameraman nejaké ilustračné zábery, ktoré by boli vhodné do toho môjho šotu, do toho príspevku večerného. A nahrám si stand-upy a potom už sa vraciame do televízie, kde sa zavriem v strižni a tam si pozriem približne, čo mám natočené, napíšem si scenár podľa toho a potom samozrejme ten scenár ešte kontroluje vedúci vydania a potom už iba podľa toho scenára striham vlastne tú reportáž. Môže sa stať, že ťa zavolajú aj mimo tvojej pracovnej doby? V akom prípade? A stalo sa ti to už niekedy? Už sa mi to stalo. Ono, my máme na krimi zadelené normálne služby. Čiže my si mesiac dopredu plánujeme, ako by kto chcel pracovať. Čiže pracujeme na smeny. A teda vždy mesiac dopredu viem, ktoré dni si chcem zaškrtnúť v tom nasledujúcom mesiaci, ale samozrejme sú výnimočné prípady, kedy ti zavolá možno vedúci vydania, že vieš čo, počujem a teraz by som ťa tu potreboval, pretože toto a toto, že naozaj niekedy sa deje toľko vecí, že je nás tam aj málo. Väčšinou sme teda piati alebo štyria na tej jednej dennej smene v rámci krimi, ale niekedy to nestačí. Keďže krimi sa venujú najmä vážnym až tragickým témam, ako si dokážeš zachovať svoj profesionálny prístup pri tvorbe takýchto reportáží? Ono tu je, čo sa týka krimi, tam je veľmi tenká tá hranica, čo sa týka tých informácií a citlivosti tých informácií, čiže si musím dávať veľký pozor na to, čo použiť, čo povedať, ako to povedať, lebo je veľmi dôležité, akým spôsobom to vlastne poviem a či tam zanechám tú ľudskosť. To je podľa mňa inak veľmi dôležité, byť ľudský pri týchto vážnych témach. Stalo sa ti niekedy, že si nedokázal ovládať svoje emócie? O akú reportáž, respektíve udalosť išlo? Čo sa týka tohto, snažím sa vždy zachovať takú chladnú tvár a nepripúšťať si napríklad pri nejakých tragických udalostiach, ako sú
ja neviem, človek, ktorý sa rozhodne ukončiť svoj život na trati a my tam prichádzame potom ako štáb a reálne vidím tú osobu tam a snažím sa teda si to nepripúšťať, nejakým spôsobom nad tým nerozmýšľať, že naozaj sa od toho, čo vidím, odosobniť. Ale samozrejme stane sa aj to, že tomu nejak prepadnem a potom ma tie emócie tak dobehnú. Aj sa mi to stalo nedávno napríklad, keď som robil 5 dní za sebou a 4 dní z toho som bol každý deň pri inej tragickej udalosti a každý ten človek zahynul za iných okolností a mal úplne iný ten príbeh za tým. Takže vtedy ma to dobehlo. Už potom prišlo to voľno a vtedy som nad tým začal rozmýšľať, že čo som vlastne všetko za tie 4 dni videl. Čiže keď sa to deje, keď strihám, keď som v tej robote, tak sa to snažím nepripúšťať si, ale potom keď príde to voľno, tak ma to nejakým spôsobom už dobieha. Čo je podľa teba najzložitejšie pri tvorbe kvalitnej reportáže? Čo sa týka mňa, tak podľa mňa pri celom tom procese toho tvorenia tej reportáže je úplne, ale áno, pre mňa je veľmi ťažké niekedy vymyslieť tému. A že naozaj tie krimi sú založené na tých aktualitách, na tom aktuálnom dianí a o tom, čo sa deje, čiže nejaká policajná naháňačka, nejaká razia, nejaká vražda, samovražda, nehoda, hocičo. Tak to sa deje aktuálne, vtedy ideš do terénu a nevieš, čo ťa čaká. Ale je pre mňa ťažké niekedy vymyslieť tému, keď zrovna je taký deň, že takéto veci sa nedejú. Takže vtedy musíš s niečím prísť, čo má zároveň nejaký krimi rozmer a má odôvodnenie to byť v tých krimi. Kde v takom prípade hľadáš vhodný nápad na tému? Ono, ako hovorí môj šéf úplne od začiatku, čo som tam, že prejdi sa po ulici a pozeraj sa s otvorenými očami. A ono to tak niekedy naozaj je, že stačí sa prejsť niekde možno autom po meste alebo aspoň počúvať tých ľudí a tie témy prichádzajú same. Mnohí diváci kritizujú nedostatočnú jazykovú úroveň moderátorov v komerčných médiách. Myslíš si, že táto kritika je opodstatnená? Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sa v médiách a teda možno aj v tých správach, teda určite aj v tých správach, vyjadrovalo tou spisovnou slovenčinou, pretože svojím spôsobom my ako redaktori alebo hoci kto v médiách reprezentujeme ten náš jazyk, tú našu slovenčinu, čiže by mala odznieť tak, ako by naozaj mala. Čo robíš preto, aby si sa kvalitatívne posúval? Respektíve, poskytuje ti televízia nejakú formu workshopov alebo podobne, kde sa môžeš rozvíjať? V prvom rade už asi idem aj na nervy svojmu okoliu s týmto, že sa zaujímam o to, ako ma vnímajú moji kamaráti, moja rodina a známi a čo hovoria na moje vystupovanie, že či naozaj artikulujem, či je moje tempo vhodné, či je dobré a v podstate aký majú názor na ten celý výsledok toho tej reportáže. A takisto z času na čas spolupracujem aj s hlasovou pedagogičkou, ktorá ma vždy nejakým spôsobom nasmeruje, povie, čo bolo zlé, čo bolo dobré a to je fajn. Čiže snažím sa, aby som sa posúval ďalej. Povedal si, že po odvysielaní tvojej prvej reportáže na teba reagovali najmä tvoji blízki. Dostávaš však aj nejakú spätnú väzbu od divákov, ktorých nepoznáš? Áno, dostávam. Táto spätná väzba vie byť veľmi rôzna. A napríklad na mojom firemnom Facebooku, kde uverejňujem vlastne všetko, čo vytváram pre spravodajstvo, tak sa tam veľakrát dostanú aj také veľmi negatívne správy, aj veľmi vulgárne, ale svojím spôsobom už si to neberiem úplne k srdcu. Viem, že na tej sociálnej sieti ľudia majú potrebu asi takéto veci písať, ale to už je zase na ďalšiu tému. Ale čo sa týka možno nejakej príjemnej spätnej väzby alebo teda nejakých správ od divákov, stáva sa aj to a je veľmi príjemné napríklad počuť od nich také
pekné slova, ako, alebo aj také obyčajné ďakujem, že naozaj tí ľudia často čakajú, že tá reportáž im nejakým spôsobom pomôže a spoliehajú sa na nás, lebo zase je pravdou, že keď sa o nejaký problém občana zaujíma nejaké médium, tak to dokáže urýchliť nejaký proces. Čiže tí úradníci začnú konať. No a vtedy potom sa mi ozvú tí ľudia a poďakujú. A mňa to vtedy tak príjemne poteší a som potom taký nabitý energiou, že má zmysel to robiť a tak. V televízii teda pracuješ už viac ako rok. Čím ťa obohatila práca v nej? Za ten rok na Krimi som si uvedomil, že ma často zaujíma pri mnohých témach taký ten psychologický pohľad na tie veci, že napríklad čo sa odohrávalo tomuto človeku v hlave, keď sa udialo toto. Čiže som si tak uvedomil, že ma naozaj zaujíma a zmýšľanie ľudí a možno tie, čo sa deje v ich hlavách predtým, ako príde k nejakej tragédii. A častokrát sa mi to aj podarí zistiť formou teda zaujímavých respondentov aj z oblasti tejto psychologickej a tým pádom nazriem do tých hlav, do ktorých chcem nazrieť a to je také veľmi zaujímavé a obohacujúce pre mňa, že sa môžem stretávať so zaujímavými respondentami, ktorými otvárajú možno nejaké moje ďalšie obzory. Na druhej strane vnímaš aj nejaké negatíva spojené s prácou v televízii? Za negatívum by som mohol označiť stres, pretože ten naozaj tam je prítomný mnohokrát. A napríklad je to predsa len živé vysielanie, čiže naozaj si tam nejakým spôsobom tlačený to stihnúť do tej uzavierky. A niekedy, keď čakáš na nejaké stanovisko a neprichádza ešte minúty pred vysielaním, ho nemáš, tak vlastne ani nevieš, ako to nakoniec dopadne a len sa proste možno snažíš natiahnuť ten čas, ale to reálne nejde. Čiže si odkazaný na ľudí, ktorí ti musia niečo poslať, ale možno ti to ani v konečnom dôsledku nepošlú. Čiže ten stres. Minule sa mi napríklad stalo, že som mal príspevok, mal ísť v Krimi o 19.02, čiže asi druhá reportáž v poradí. A ešte som to na poslednú chvíľu musel nejakým spôsobom prerábať, dorábať, pridávať tam niečo. A 19.01 som len písal titulky, aby tam správne boli tie mená v tej reportáži. A 19.02 naozaj asi pár sekúnd predtým, ako to išlo v tej telke, tak som to stihol. Tak. Ale označil som to ako negatívne, ako tú negatívnu stránku, ale svojím spôsobom to vie aj nabudiť človeka, lebo taký ten zdravý adrenalín, ktorý je pri tom živom vysielaní, je možno niekedy aj taký potrebný. Čo by si na záver odkázal našim divákom, ktorí by chceli pracovať ako reportéri v spravodajstve? Aby si položili určite otázku, či to je naozaj to, čo chcú robiť, a potom, aby si položili aj druhú otázku, že prečo to chcú robiť. Keď to chcú robiť len preto, aby boli možno nejakým spôsobom slávni, aby sa zobrazovali v telke a možno, aby ich niekto uznával, tak to asi nie je úplne správna cesta. Ale keď bude tá odpoveď na túto otázku, že chcú nejakým spôsobom možno pomôcť ľuďom a chcú brať túto prácu ako poslanie, tak určite im budem držať palce, aby sa im to podarilo. Pretože je to naozaj na nezaplatenie, keď naozaj vieš, že niečím pomôžeš a môžeš pomôcť a často sa to aj podarí. Michael, veľmi pekne ti ďakujem, že si prijal naše pozvanie do relácie Na slovíčko a s odpovedaním našich otázok si divákom priblížil, ako vyzerá práca reportéra v spravodajstve. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa opäť na budúce.